Ahojte moji milí tretiaci a vítam vás na ďalšej hodine. A ja mám ešte 14. apríla a pozdravujem vás zase, snežené šťavnice. Zatiaľ mi nenatiahlo fotku, tak vám ju možno zavesím do linku a na Facebooku, na skupine. No v prvom rade vám chcem poďakovať za zaslanie vašich, a vašich vypracovaní, vašich zadaní. A tí, ktorí ste samozrejme nestihli to v nedelu poslať do tej 8. A jedna minúta neskôr znamená, že máte za 5. Tak ako minule uh, máte možnosť uh, asi trošičku tú známku vylepšiť uh, písaním referátov, ktoré vám ja zadám a uvidíme, uvidíme na konci, ako sa vám to vyvrbí. No, ja vám priebežne tie hodnotenia budem, treba samozrejme chvíľku počkať, pretože naraz ešte hodnotím aj esej Maturantom. No a uh, myslím, že C, U, B, už nie som si istý v pondelkovú hodinu, kto má, tak uh, máme klasifikačnú poradu, takže tam máte tiež tieto známky náhodené. Dobre, my poďme teda ďalej s ďalšou témou, ktorú máme k dispozícii, no a chronologicky to bude Slovensko-Habsburské monarchie. Ako viete, tak naše dejiny nemám spracované ešte vo Word, no, v PowerPointe okrem 20. storočia, takže budete musieť sa zmieriť s tým, že budem vám skrolovať poznámky. Ak sa vám nezdajú nejaké iné alebo neznáme, samozrejme, vy ich máte k dispozícii na Logico, ale ja som dosť veľa obrázkov pripojil, pridal aby ste to mali trošku zaujímavejšie, možno trošku živšie, takže dúfam, že sa vám to, že sa vám to bude páčiť pozdávať. No, samozrejme, nová téma znamená aj nové zadanie, no a myslím, že to bude asi posledné zadanie tento rok, ktoré vám ešte stihnem ohodnotiť. No a tak, ako sme robili aj Slovensko v Uhorsku, v stredovekom Uhorsku, tak rovnako by som vám zadal a spravíte aj Slovensko-Habsburské monarchie to znamená, že vypracujte, spravíte test. A bude môcť byť v slovenčine, ale kľudne pokojne sa pustíte do angličtiny, tu máte väčšiu výzvu s väčším diapazomom slov, odborných slov, terminológie, takže môže to byť taká challenge pre vás, taká výzva. No a ja vám presné pokyny, lebo ja ich určite trošku zmením a určite doplníme obrázky mapy, ktorých som vám tam dal asi milión a možno ešte vymyslím nejaké, nejaké fintičky, aby sa vám to aby ste mali takú, ten testík taký pestrý. Taký no, neviem vám odhadnúť, ako rýchlo to stihnem odučiť, môže to byť od pár hodín, že takých od možno 2-3 hodiny až do 4-5 6 hodín možno pokojne takže uvidíme, ako to stihneme ďalšiu tému, ktorú totiž to po nej budeme mať a musíme sa napojiť na 19. storočia a v podstate súčasné dejiny sú tri revolúcie, respektuje tri krajiny, ktoré výrazne zmenili svoju uh, svoj formu štátu, uh, štátne zriadenie, respektuje formu vlády a to bolo Anglicko, Spojené štáty, Americké a Francúzsko, ktoré začali ako na revolúcie a veľ, túto veľkú tému potom máte zase s veľkým zadaním. Ak by sme nestihli tento školský rok, uh, čo tak aj pred, predpokladám, že asi nie, predsa len tieto hodiny, ktoré máte, sú iba jednohodinovky a mali by byť 1,5 hodiny aby sa nám ten čas, že naozaj sa aj sa snažím možno to stihnúť, ale nedá sa to všetko odučiť, takže asi vás to počká na budúci školský rok. Kľudne to môže byť to zadanie, aj keby sme do školy išli, takže na, uvidíme. To bude samozrejme hudba budúcnosti, teraz sa však môžete sústrediť na to, že v podstate z tohto, čo vám budem rozprávať, treba dať dokopy veľký minimálne 100-bodový test a s typný typmi úloh, ktoré vám ja ešte pošlem na zadám. Dobre, dúfam, že je to jasné. Nezabudnite, že máte teda mi písať ešte odpovede na vaše otázky, takže niečo som vám tam vymyslel, netuším ešte teraz, čo, keďže vidíte, mám toho 14. Vy už máte, vy už máte podstatne podstatne 19. alebo 23. Takže je možné, že u vás už zase začne kvitnúť ak, ak nevymrzli. Dobre. Poďme teda poďme teda na tých našich Habsburgovcov a v podstate slovenské dejiny, keď aj niekto, čo aj pred 100 rokmi, pri vzniku Československa riešil, tak v podstate to brali, že útlak, tisícročný útlak Maďarov, ale keď sa spýtate Maďarov, tak oni sa budú, budú hovoriť, že ale my sme mali, ja neviem, polstoročný útlak Rakúšanov, Habsburgovcov, my pričom vieme, že samozrejme tí králi uhorskí neboli ani zďaleka všetci Maďari vôbec, takže ja vám prosprám vlastne o tom, ako sme boli súčasťou jednej z najmocnejších krajín Európy, veľkého multikultúrneho, multietnického štátu, ktorý na to aj doplatil, ale dokázal prežiť tých niekoľko storočí a v podstate má veľmi dôležité postavenie v svetových dejinách. Určite by sme sa o Habsburgovcoch alebo Austria a Rakúsku učili samostatne, ak by sme samozrejme to nemali súčasťou našich deň. Čo nás teda čaká? Prvá časť, ktorú ja preskočím, aj s touto krásnou mapou, ktorá je otočená inak nie z juh-sever, ale z východ-západ tak ja ju preskočím, pretože my sme ju už po anglicky mali. Toto je hlavne pre maturantov, pre uh, trady, s ktorými som to nestihol prejsť, čiže v podstate toto, čo tu vidíte, ak si spravíte nejaký screenshot, tak v podstate to všetko, všetko sú to len tie anglické poznámky z deň Osmanov. Prečo? Pretože hneď prvú tému, prvú my budeme začínať, je tam, kde sme stredovej končili, to je bitko pri Moháči a preto budeme hovoriť o protitureckých vojnách. Následne v podstate historicky paralelné udalosti a tzv. protihavzorské stavovské polstania, ktoré boli jednak odbojom proti Habsburgovcom, zároveň v podstate takými veľkými náboženskými vojnami u nás. Takisto by sme ich spomenuli pri tých náboženských konfliktoch, ak by sme to nepreberali špecificky. No ale porozprávam aj viacej veci, čo sa týka životu. Možno navaštil aj viacej podrobne o reformácie, protireformácii, keďže sú to veci, ktoré mnohí z vás ste katolíci, možno reformovaní, takže aby ste vedeli, ale prečo tu máme rekatolizáciu, aj naša škola tam bude ekonomika, polnospodárstvo, lebo bude dôležité, akým spôsobom sa to bude vyvíjať a ako sa to bude meniť. Etnické pomery, lebo sa tiež výrazne menia a pár panovníkov. No a nakoniec zakončíme toto peknou obľúbenou témou na maturite o reformy Márie Terezy a Jozefa II. Dobre, študijné materiály samozrejme pre vás učebnice, ak náhodou som vám ich rozdal, ak nie, tak ich samozrejme nemáte, neviem ako ste, ktorá trieda. No ale ja som ešte veľmi veľa obrázkov využil z historického atlasu to historický atlas Slovensko. Ak niekto z vás sa dostane k tejto knižke, že alebo že v obchode budete vidieť a, a odporúčam to nielen maturantom decka, ale v podstate ak si budujete takto nejakú knižnicu osobnú, tak toto je knižka, ktorá stojí za to za prach obyčajných 17-18 eur. Dostanete fantastickú encyklopédiu, ktorú som vám listoval pri Uhorsku. Mal som Chcel som aj teraz, ale nekúpil som to. Okrem má fantastické texty, fantastické obrázky a veľmi dobre popisné texty. Takže naozaj no si odporúčam toto, niečo, to, toto kúpiť. Pozerám, to vyzerá ako nová edícia, to by bolo super. Ak by bola nová edícia, a pretože, pretože to by znamenalo, že by mohli prerobiť jednu kapitolu o Slovenskom štáte, ktorá tam nie je veľmi, podľa mňa, vhodne napísaná, no ale to je už iné, keď zavoláte historika, ktorý potom vstúpi ku Kotlebovcom. Dobre, poďme však ďalej, decka. A, takže poďme to prvou tému. My sme teda hovorili o tých osmanoch, že oni v podstate budujú si svoju ríšu z maličkého územia okolo mesta Purza vďaka nasedeniu strelných zbraní, mužke a najmä dielostrelectva dobíjajú v podstate celé územie Anatólie, Blízkeho východu a celý Balkán. Viete, že už od toho 15. storočia, vlastne už konca 14. storočia Žigmunda Luxemburského s nimi bojujeme pravidelne a samozrejme oni podnikajú teda útoky práve to bytko pri Moháči. No a ja som našiel v jednej knižke takých ľudových riekaniek a rozprávok a básničiek, takúto jednu, ktorá sa mi veľmi páčila, že ako, ako ju vnímali ľudia v tom období, samozrejme treba, netreba ju brať doslovne a myslím, že v časoch národného obrodenia niekto zo štúrovcov vytial. Ide Turek pri Dunaji, šabla sa mu blízka, ide Nemec vedľa neho, len pleci stíska. Ide Maďar vedľa neho, vykrúca si fúzy, ide Slovák proti nemu, Turek utiec musí. <laughs> toto naražajú v podstate na dôležitú vec a to, že Habsburgovci v podstate veľakrát uzatvárali s Turkami mier, uh, pretože bojovali na iných frontoch, toto my už vieme, napríklad v 30-ročnej vojne. Uh, Maďari naražajú na protihabsburské stavské povstania, kde uh, od uh, Bočka a Betlena, Rákociovcov Tekeliho sa jednoducho spolčovali s osmanmi a využívali, v podstate boli ich spojenca boli ich vazálni. No a na, toto ide Slovak proti nemu, tak v podstate nie, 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 nie je to celkom pravda, pretože aj Chorváti, aj Maďari sa statočne bránili, ale na druhej strane aj mnohí z nich, aj z našich, sa k Turkom pripojili, čo je však dôležité, že zastali v podstate na našom území a tie hory Karpatých zastavili. Nie je celkom pravda, ako niekto to s Vaturantom mi nadhodil, že či ich zastavili v podstate Tatry, Karpaty, pretože oni dobili hornatý Balkán, ktorý aspoň čo som ja prešiel, je fantastická turistika, horí vyššie ako, ako naše Tatry. Takže, a toto to dokázali v podstate dobiť a ovládať. OK, my teda sme spomínali, že už Uhorsko viedlo vojny proti osmanským Turkom od 15. storočia. V podstate sa snažilo brániť tej osmanskej expanzii na Balkán. Viete, že v v bitke pri Nikopole neúspešne bojoval Vladislav I. Jagelovský, zahynul tiež v Bulharsku bitke pri Várne na pláži roku 1444. No a Matej Korvin celkom úspešne bojoval, kde ich zastavil a vytlačil aj z územia Valašska a, a znovu dobil Belehrad. Takže Zajímavé veci. No, za vlády tých dvoch našich pánovníkov Sorsko oslabili a viete, že to Turci využili, no a po dobití Belehradu postupne začali maširovať smerom na sever až až k bytke pri Vlháči. Na obrázkoch, ktoré máte, všetky vám budem samozrejme popísovať. Toto sú práve Janičiari, Janičiari, Janičiarské vojsko. Tohto pána poznáte všetci veľmi dobre, pretože je to Vlad, Tepeš, knieža Valašská a Moldavská. A prezývaný nabodávač, bol to vynikajúci vojvodca, bojovník proti Turkom, rumúnsky národný hrdina, ktorý e, proti Turkom bojoval tak, že ako bojovali oni, čiže oni vo vojne boli v pohode, hej, ako no v pohode, e, využívali v podstate taký spôsob boja ako ostatní, ale v, v časoch mieru jednoducho terorizovali tie a, pohraničné oblasti, no a im to vracal, že jednoducho chytol tých zajacov, nabodával ich na koli, to bola bežná prax vtedy vo e, východnej, stredovýchodnej Európe no a údajne pritom hodoval no a v podstate táto krutosť ktorú on proti Turkom nasadil spôsobila taký, takú, taký strach u svojich nepriateľov a naozaj on dokázal to územie Valašská a Moldavská držať dosť dlho mimo toho Valašského slibu po jeho smrti už potom on ušiel do, do Uhorska, tu ho práve zajal Matej Korvin, myslím že zomrel vo vezení, nie som si istý presne. no a Uh, jeho postava mu uh, slúžila ako predloha pre britského spisovateľa Abrahama Stokera, uh, ktorý spojil v podstate túto postavu a, s, s jedným zvykom, ktorý videl v Rakúsko-Uhorsku, konkrétne u nás na Slovensku, a to bola viera v upírov. Ak ste videli, že máte niekde v Starke alebo na chate zavesených st nejaké strúčiky cesnaku a sa spýtate babky, prababky, že čo to je tak proti upírom. Hej. No Rumuni toto nemali, ale on to skombinoval no a takto zapísal slavný román Drakula, čo je iná prezývka pre vláda Tepeša Drakule a že Drakul syn tak nazývali jeho otca. No, väčší však dobývateľ, oveľa väčší bol tento s cibuľou na hlave s týmto megaturbánom. Je to Suleiman I. nádherný, pred nejakými desiatimi rokmi frčala, telenovala turecká sultán a bol to veľmi vtipné, lebo plakali pritom tetušky a možno aj nejaké mladšie baby a pritom to bol jeden z najväčších nepriateľov v našich dejinách. Samozrejme, berieme to z toho možno nacionalistického hľadiska, ale budeme ešte o tom rozprávať. Dobre, takže bitka pri Mohači, všetci viete, 29. septembra na SNP, 1526, Sulejman Nádherný dobíja, v podstate poráža vojsko ľudovita druho Jagelovského, ktorý zahynul niekde v Močiaroch. Toto je vymyslený obraz 19. storočia, že ako aj našli jeho mŕtvolu, a v kalapoch možno z obdobia v podstate berú. No, ako zobrazili kresťania, ako Turci, no a následne po tej bitke Sulejman I uh, vtiahol na sever, vyplienil Budín a z Uhorska odtiahol. Nebolo to dobitie, toto bola len prvá fáza, prvá časť. Čo sa potom stalo? Totižto Uh, počas tejto bitky, počas tejto bitky, uh, niekoľko, aj 20-30, možno nejak viacej kilometrov odtiaľ, uh, čakalo ďalšie uhorské vojsko veľkého magnáta, čiže viete, vysokého šľachtica, vysoko postaveno šľachtica Jana Zápolského. No a oni sa rozhodovali, že či zasiahnu to bitky, alebo nie, či prídu na pomoc kráľovi alebo nie, rozhodli sa neprísť s tým, že Jan Zápolský poškuloval a dúfal, že získa uhorský trón. No čo sa však stalo? Uh, on v podstate, Jan Zápolský, tak ako mnoho ďalších, ešte aj po ňom, uh, nemal v podstate žiadny nárok na ten uhorský trón a bolo tu po Jagelovcoch, bola línia, rodinná línia, ktorá určovala nárok na trón ďalšiemu mocnému rodu a to sú Habsburgovci. Viete, že Habsburgovcov sme tu už mali. Bol to Albrecht Habsburgský, ktorý tiež zomrel. Uh, narodil sa mu syn Ladislav Pohrobok. Takže na základe aj tohto uh, tejto línie nastúpili potom Luxemburgovci a potom znovu a potom na Jagelovci. Teraz sa to vrátilo naspäť, Ten smeč, tá loptička prišla naspäť Habsburgovcom a trón takto mal pripadnúť Ferdinandovi I. Habsburgovi. Tu na obrázku ho máte. Uh, oblečené v typickom renesančnom oblečení a tu v zbroji v Brneni. Čas šľachty si však za kráľa zvolila práve tohto veľmoža a knieža Sedmohradska, či je to východné územie, Uhorska, dešta, Rumunsko, Podkarpatská, Rús, východné Maďarsko a veľmi často aj veľká časť východného Slovenska. Pravé na Zápolisko. Jeho portrét toto je taká len fikcia nejaká, že asi ako mohol vyzerať. No často v anglických prameňoch nájate práko Janoš Zápolíč je s maďarským prepisom. On však sídlil na Spišskom hrade a v podstate väčšinu som ovládal prátu, kde ktoré nebolo to až také, že maďarské hovoriace obyvateľstvo, čiže s čistým svedomím môžete Jan za polsky používať. No a práve tá jeho kandidatúra získala podporu Turkov, pretože oni ako v prípade Valašska a Moldavska sa uh, si povedali, že aj Sedmohradsko by bolo dobré, že že rozdielia svoje nepriateľa, Uhorsko, v tomto prípade nastupujúcich Habsburgovcov a dajú mu a dajú mu v podstate ochranu. On za to bude musieť slúbiť vazalský sľub a pomáhať Turkom v bojoch odvádzať dane a dokonca aj chlapcov do janičiarskeho vojska. Bolo to bežná že Valašskom, Moldavskom muselo 5000 chlapcov, čo je vojku do 10 rokov, odviesť Turkom, ktorí z toho potom z nich vychovali tých Janičiarov. No a uh, toto samozrejme využil Jan Zolsky, dal sa korunovať. Uh, v Sekešve heristoličkom Belehrade, čo bol tradičné korunovačné mesto uhorských panovníkov. Po, požehnal ho teda korunoval ho arcibiskup Ostrihomský, ktorý bol hlavným... Uh, hlavným v podstate kňazom alebo najvyšším duchovným uhorského kráľovstva. No a pekne svätosť, že koruna, že zlo a všetko. Lenže Ferdinand I. Habsburský bol pomerne šikovný, mocný panovník, vtedy rovnako ho zvolili v tom istom roku za českého panovníka a rovnako aj za cisára uh, Svetej ríše rímskeho nemeckého národa. Takže jemu sa podarilo zozbierať veľkú mocnú armádu, neboli to len Rakúšania, ale aj Nemci a Česí. A oni jednoducho napochodovali do Úhorska, prešli v podstate cez prešporov cez Bratislavu do Budína. Jan Zapolsky si netrúfol vyzvať Ferdinanda na boj, no a jednoducho ušiel. Čo spravil chybu, že zanechal v Budíne aj korunovačné klenoty a tak sa Ferdinand I... A dal korunovať tiež v Stoličnom Belehrade, Sekeš Ferevári, tiež Ostrihomským, tým istým arcibiskupom, tým istými klenotmi a za kráľa. A takto zrazu boli dvaja korunovaní pravoplatní králi, ale samozrejme tá koruna oficiálne mala patriť Ferdinandovi, pretože on ich mal tej držbe. Lenže Turci uznávali Jana Zápolského a on sa rozhodol ďalej bojovať. No a takto vypukli medzi Zápolským a Ferdinandom boje, a, kde v podstate Janovi Zápolskému sa podarilo ovládnuť to územie, ktoré som vám hovoril, a to je práve to Sedmohradsko východná časť. Práve na podporu práve Jana Zapolského Turci sa rozhodli zorganizovať ďalšiu výpravu a to rovno šups, poďme na hlavné mesto Habsburgovcov na Viede. No a takto sa odohrala roku 1529. Prvá a vlastne prvé z dvoch veľkých ťažení proti Viedni, kde do Uhorska napochodovala 200 tisícová armáda Sulejmana Nádherného a bola to v podstate jediná neúspešná výprava Sulejmana nádherného, uh, ktorá sa nepodarila. Oni postupovali proti prúdu Dunaja, znovu dobili Budín, samozrejme Ferdinand utekal, pretože 200 tisíc bojovníkov, to sa nedá, hej, oni mal možno 20-30 tisíc v dispozícii, no a a rovno prišli ku Viedni. Čo však bolo, čo neodhadli, tak v podstate prišli pomerne neskoro, trvalo dlho tie logistické presuny, neodhadli to aj s tým oblečením, ktoré mali hej, predsa len z juhu, z blízkeho východu, a zvyknutí viacej na teplo, ťaví napríklad neboli zvyknuté a To Jeden z prejavov malej doby ľadovej, ktorá v tom období prišla také klimatické ochladzovanie, trvalo si 200 rokov a ochladilo sa Uh, oveľa menej, ako sa teraz rýchlo otepluje. No a v podstate to nasnežilo pri Viedni už niekedy v koncom oktobra, keď tam oni dotiali, že veľmi neskoro na výporu sa mali vrácať. No a okrem toho jedno začali tam mrznúť, došli im zásoby pre obrovskú armádu a rozširal sa tam epidémia, dizentérie, hnačky a jednoducho oni tam hľadovali, zomierali v podstate na choroby, preto sa museli stiahnuť. Aby oni získali viacej zásob, musím tam dať lepší obrázok s lepšou tak ich jednotky pomocných vazalských nielen sedmohrad Valachov, Moldavcov a krímskych Tatárov začali rabovať Slovensko. Takže prvýkrát sme sa od mongolského vpadu stretli znovu s Tatármi, no a v podstate aj s Turkami. Turci však museli otiahnuť, čiže toto prvé obliehanie viedne bolo neúspešné. Uh, do, ďalšie roky bojoval Zapolsky a práve Turci, ktorí začali využívať uh, toto územie, že um, práve rabovanie a v podstate zastrašovanie priateľov, výhražné listy tak v podstate po dlhých rokoch presvedčili Jana Zapolského, že on asi spravil chybu a lepšie by bolo v podstate nedávať Turkom zámenku odovzdať ten trón Ferdinandovi uznaniu za svojho panovníka. No a keď toto nakoniec Zapolsky uznal v roku 1540 tak Turci zistili, že v podstate tých uh, a tých celých 15-16 rokov by bojov by vyšlo na vnímoč, a preto oni podnikli výpravu znovu popri Dunaji dobili budín roku 1541 a na celých 150 rokov v podstate ovládli celé tie centrálne nížinaté oblasti Úhorska. Tu vyhlásili toto územie za integrálnu súčasť Osmanskej ríše a zriadili tu vlastné, poviem to niečo ako kniežatstvo alebo ako kráľovstvo, na čele ktorého paša, nazývali to pašalik, menšie boli uh, vialety a uh, ejalety a nakoniec najmenšie boli sanžaky ako okresy. A tam boli begovia rôzne a tu bol budinský paša, že budinský pašalik je normálne územie Osmanskej ríše, ktoré Osmani držia minimálne 150 rokov. Rád tam približne to dobitia Budína, pretože v podstate sú nejakých 50 kilometrov od slovenských hraníc a v rámci Uhorska to bolo v podstate normálne že okupované územie. No, čo je však dôležité, Turci týmto spôsobom, že obsadili toto územie, zostalo v podstate v Slovensko, kde však tieto hory sú pomerne veľkou e, prekážkou Tatry, nízke Tatry, slovenské Rudohorie, takže týmto pádom sa ako keby odstrihla celá tá východná časť Uhorska, stratila kontakt v podstate s tými habsburskými krajinami celými, Nemeckom, Čechmi, Rakúskom aj s západným Slovenskom, západným Uhorskom a takto sa Sedmohradsko, tak ako Jan Zápolský bol kniežaťom, bude vyvíjať, v podstate bude de facto, čiže v skutočnosti samostatným kniežatstvom. De jure podľa práva bude patriť Uhorsku, avšak nebude to... Nebude to v podstate, nebude, nedokážu tam oni tú svoju moc u pevniť. Čiže znovu bolo to oblast Sedmohradská, alebo tzv. Po latinský Transilvánie, čiže tá stredná časť Rumúnska. Ďalej územie Potisia, čiže západné Rumúnsko a východné Maďarsko a Podkarpatská Rus. Podkarpatská Rus tedy bežne ona zasahovala na Zemplín, k Slánským vrchom, Michalovce, samozrejme Kráľovský Chlomec a tak ďalej, Sobrance, na Humene a až ku Košiciam. Košice často boli takou bránou do Sedmohradska, respektíve bránou do Horného Uhorska. No takýto, takto samostatné kniežatstvo ho môžete bežne vidieť v amerických svetových atlasoch historických v spoločne s Moldavskom a s Valašskom. Takže uh, darmo Habsburgovci tvrdili, že je to ich, ale uh, oni sa v podstate stále usilovali o taký odboj voči Habsburgovcom a de facto boli vazalom osmanskej ríše. Takmer každý jeden den povstanie boj, ktoré viedlo toto sedmohradsko, a táto uhorská šľachta, tak bolo podporované Turkami. Dobre, mne tu slniečko začína svietiť, uvidíme, koľko sneh sa z ďaleka ešte netopí, napadlo ho dosť. Dobre, poďme ďalej. No a to je tá zelená časť, tá druhá časť. No a tretia časť zostalo v podstate územie Uhorska, ktoré zostalo pod priamou vládou Habsburgovcov. E, bude sa nazvať Kráľovské Uhorsko, pretože jemu vládne kráľ a nie nejaké knieža alebo paša. A kráľom v tomto prípade je Cisár Nemecký, je Rakúske arci knieža a kráľ Uhorský a Český kráľ a to, sú, to je Habsburg. V tomto prípade Ferdinand I, ale II, III, Maximilian prvý, druhý, Leopold prvý a tak ďalej, Jozef prvý až po Jozefa druhého a tak ďalej. Tu už aj nebudú bovať proti Turkom. Toto územie Kráľovského Uhorska tvorí tak, ako vidíte, iba územie vyslovene Slovenska, okrem tých južných častí, ktoré Turci dobijú. Maličký kúsok západného Maďarska, ale v podstate naozaj veľmi uzučký za Blatenským jazerom, ale vidíte, že tiež na ho dobili skoro celé. A veľká časť Chorvátska, kde sa statočne bránia a práve pred záhrabom 20 km sa podarí Chorváto a to je uprostred nížiny. V podstate v vrchu Medveščák nad Záhrebom strieľajú na tých Turkov, nepustia ich ďalej. Na no a Nikola Zrinský, alebo Mikuláš Zrinský, pre Maďarov veľký hrdina, ale to Chorvát, čistý Chorvát, tak dokázali udržať Turkov ďalej od hlavného mesta Chorvátsko, od Záhrebu. Čo to znamená, decka? Dôležitú vec, ktorú si musíte zapamätať. Práve to, čo tu vidíte po Sonium, po latinský požoň, je to z Maďarčiny Bratislava, takový s množstvo ramien, ktoré tu mala, tak Bratislava, čiže Žigmunda Luxembursko, bola významným mestom. Teraz pre Habsburgovcov po dobití Budína, ktoré by malo byť hlavné mesto? V podstate všetky tie mesta boli nadostrel na dojazd k Turkom a hlavne by bolo veľmi ťažké ujsť, že jednoznačne to mesto muselo byť na Dunaji. Komárno bolo príliš blízko, preto jednoznačne rozhodli, že Bratislava. Čiže Prešporok alebo Preslava bude hlavným mestom Uhorska. Zároveň, keď dobili, keď dobili aj Sekešvehervar, stoličný Belehrad, kde tých všetkých kráľov v stredoveku korunovali, tak rozhodli sa presunúť aj korunovačné klenoty práve do tejto vežičky Bratislavského hradu, preto korunovačná väža, neskôr dobudovali ďalšie tri, a korunovali kráľov v tomto kostole, ktorý výrazne ešte rozšírili a to je dom svetého Martina. A až do začiatku 19. storočia tam budú korunovaní všetci uhorskí králi a habsburskí pánovníci, ktorí boli vrátane napríklad Mári Terezie. Ja keď som hľadal aj množstvo obrázkov, keď som hľadal množstvo obrázkov, tak mi tam vyskočila aj veľa z korunovačných slávností Bratislava, čo je obrovská veľká akcia, kde robia rekonštrukciu korunovace. Hrajú herci, majú naozaj ohromné kostýmy. No a to je taká veľká akcia. Kúna živé šachy alebo salamander napríklad. Dobre, či je takýmto spôsob stáva hlavným mestom na miesto Budína a korunovačným mestom na mesto Hervár. Okrem toho však Turci onedlho na to dobili aj Ostrihom, kde sídlil teda hlavný primas uhorský, čiže najvyšší kardinál a arcibiskup. No a keďže už Bratislava bola pomerne preplnená, rozhodli sa vybrať nové miesto a tým sa stalo veľké bohaté kráľovské mesto Trnava. Takýmto spôsobom aj Trnava stane tým slovenským Rímom, ale nie kvôli tomu, že by mala, mala veľa kostolov, ako sa traduje, má toľko kostolov ako štiavnica, ale kvôli tomu, že je sídlom najvyššej hlavy církvy, tak ako Rím je sídlom pápeža tak tu bude samozrejme sídliť potom Ostrihomský arcibiskup, ktorý však sídli v Trnave. Dobre, poďme rýchlo ďalej, aby som sa nezakecal, určite zakecam pri mnohých veciach. No, ako prebiehali vojenské operácie životné v pohraničí? 150 rokov vojny je naozaj vec, ktorá sa ťažko, ju pravdepodobne na našom území prekonala až druhá svetová vojna, množstvom vojakov, nasedenia, utrpenia, ktoré si ľudia vytrpeli, ale to, tie roky, tých 150 rokov zanechal ohromnú stopu v takej kolektívnej pamäti aj Slovákov a nečudovo sa potom na, novém, na Novom zámku keď sa tam donesol turkov, tureckých učiteľov z našej partnerskej školy, z projektu Comenius tak oni nechceli veriť týmto, týmto vedutám, ktoré tu sú, ako Turci vedú ľudí do zajatia, napichávajú kolí, na, ich na koli a tak ďalej. Tvrdili, že nie, oni boli práve mierumilovní, mieru prišli zachraňovať často to na obyvateľstvo. Čiže vidíte, že tá propaganda tam fungovala aj z jednej a z druhej strany, doteraz to ešte v podstate prežilo. Uh, nie je to asi mesta, dediny, ktorá tu z, tohto, z tejto oblasti, južne od nízkych tatier, uh, ktorá by nemala skúsenosti alebo nejaké príbehy s najazdami Turkov alebo okupácie z Turkov od Sebechlieba, a krupiny to boli ohromné veci. No každopádne rýchlejšiemu postupu Turkov, a to je jedna z dôležitých vecí, že prečo oni v podstate to naše územie nedobili, bránili vojny s Perziou, ktoré začínajú približne v tomto období a celé 17. storočie ich Perzia dokáže držať rovnako na dyštanc. Peržania sú početní, tiež sú to moslimové a odhodlaní a rovnako využívali delostrelstvo ako Turci, čiže v podstate ďaká Iránu, Turecko alebo Osmanská ríša, teda Turci neboli schopní dobiť celú túto Európu. Každopádne oni boli ochotní uzatvárať prímeria, ak im to Habsburgovci napríklad umožnili, ktorí boli radi, že boli radi často, najmä v období 30-ročnej vojny. No a preto sa občas tie obdobia prímeria striedali s otvorenými konfliktami. Najvýznamnejším dlhoročným konfliktom bola tzv. 15-ročná vojna, ktorá teda bude trvať v podstate až po skončení prvého protihazurského povstania. Presne uprostred tohto obdobia, okolo roku 1590, 9600, v tejto chvíli sa Georgius Červenák, Duro Červenák, tuto oproti býva v Paneláku, cez ďalší Panelák na Drieňovej. Pani profesorka vzora vás možno učí, ak nie, tak možno vás bude učiť ešte nejaké hodiny. Tak on je známy spisovateľ a okrem slovanskej fantasy, tak má rád veľmi rád toto obdobie a z tohto obdobia má dve veľké série, ktoré sú ohromne úspešné a je to, je to jedna z týchto... Je, dobrústva Štajna a Barbariče, čo sú takí vyšetrovateľia z tohto raného novoveku. Barbarič bol notár zo Štiavnice a Joachim Stein vymyslela postava súdeckého Nemca z Českého kráľovstva a majú ešte jedného kapitána Jaroša, kaprala Jaroša najprv, sorry za spoiler. No a vyšetrujú rôzne tajomné vraždy v rôznych mestách. Samozrejme, ako každá séria Ďurova začína to v Štiavnici, mŕtvi na pekelnom vrchu, potom sa ešte vráti na Sitnianský hrad, naozaj tamé tam je parádna, parádna rekonštrukcia toho hradu. No ale tam on ide prešporok, Šporok, Viedem, Praha, v Pozni najbližšie, teraz píšu o Kremnici, o Kremnickom zločine. No, čo sa on inšpiruje, tak sú aj práve takéto veduty alebo oblečenia, to konkrétne Eperies je po latinsky z Maďarčiny Prešov, kde práve ku Prešovu sa dostali niektoré jednotky možno Martalovcov, ako nazývajú takých srbských, balkánske národy, oblečené ako Slovania často, ale v službách Turkov často si ich nevedeli zameniť, no a zaháňa ich císarské nejaké vojsko Labancov. Tu však už nešťastne odchádzajú ich odvlečujú, toto bude nejaká pevnosť niekde na juhu, možno Štúrany. nie som si istý, Bastion tu nejaký je, možno až niekde na Dunaj. Môže byť, že Štúrovo to je inak. Dobre, a poďme ďalej. Toto je inak plagátik z tých knížiek, ktorí dávali ako hra, že postupá zločinov. No, vojenské ťaženia Turcie často viedli na podporu protestantov. Toto je vec, ktorú som vám spomínal pri 30-ročnej vojne, že je tu dosť veľký rozdiel v tom, že jednoducho protestanti vtedy majú Turkov ďaleko, takže im nerobí problém sa s tými spoločiť a rovnako Turci to vyžijú ako zámienku na boj proti katolíkom a Habsburgovcom. Rovnako aj v 30-ročnej vojne to budete vidieť. No a zároveň tie, tá uhorská šľachta, ktorá bude teda postať proti Habsburských povstania, budeme o tom hovoriť. No avšak aj keď to bolo prímerie, tak pohraničie bolo takmer neustále vystavené rabovaniu, útokom na dediny, osady, na majere, vraždy, únosy ľudí. A vypáľovali dediny, a často oni vymáhali dane za mier, že dan z dieťaťa, čiže oni napísali výhražný list, doslova, že vydierali, že zaplate nám toľko a toľko, alebo nám jednoducho dajte toľko dievčat do háremov a toľko chlapcov do janičiarského vojska. A oni dokonca už brali potom aj starých, starších, ako sa im potom sa starali o ich deti, to je známe Turčí Poničan, pamätáte si, alebo mužov do otroctva. Tu štiavnici napríklad podnikli niekoľko útokov, na ju nikdy nedobili, ale v podstate vyrabovali predmestia, čiže práve tam, kde máme školu, kde máte intrak, tam sa Turci všade preháňali, ale kde sme mali starú školu, teraz už vlastne škola Bakomia, katolícka, tak tam sa Turci nedostali. Ale tam, kde boli tak napríklad na Štefultove, napadli, vypálili tam kopu domov a uniesli, uniesli okolo 30 baníkov. Pretože baníci im boli perfektní s tým, že oni vedeli okrem dolovať hlavne podkopávať podkopávať hradby. A to spôsob dobývania, čo budete vidieť na tých pevnostiach, a, že jeden z malých spôsob, ako, ako byť pevnosť, že podkopať jej hradby a na to potrebovali panikov. Čo je zaujímavé, tak práve vtedy zahnali väčšinu toho tureckého vojska milície domobrana z dedín, ktorá sa ktorá sa cvičila okrem štiavnických mešťanov, ktorí cvičili strelbu. Tu na Drieňovej práve mali strel, strelnicu, ale dokonca aj sedliaci normálne mali povolené, ale povinnosť dokonca v Banskom kapitanáte, či tom vojenskom území, ktoré sa bránilo Turkom, mali povinnosť cvičiť sa v boji s kosou, so sekerou. A naozaj, nawet keď Turci išli, začali horieť tie vartovky, budete vidieť tie ohne, tak oni narovnali kosy, zobrali sekery a utekali 5-6 km sem a tu niekde možno okolo Dreňovej sa odohrala bitka, kde v podstate dedinčania z okolitých dedín, Antolania, Kolpašania z Manského studenca zahnali Turkov preč práci so štiamickými žoldniermi. No táto línia plinenia bola viacej na sever ako to, čo dobili a v podstate sa dostali až na považie, skoro až po púchov, čo je riadne ďaleko na sever, co, dokonca až na Hornu nitru, čiže prievidžania, handlovčania, tam Turci už behali, robili nájazdy. Južný Turiec okolo pána profesora Lukáča sa preháňali Turci takisto. K Turci na Turci. No a v Banskej Bystrici, pretože tam máme práve tú oblasť Turčin Poničan, ale mesto ani si ani zvolenci netrúfli, ale v podstate išli vedľa. Čiže keď oni videli zvolen a sa blíži sme v lieskovci, tak odbočíme a pôjdeme proti prúdu slatiny cez očovú, zvolenskú slatinu až hore na poniky. No a my činu, takže... Takýmto spôsobom oni obchádzali a dostávali sa aj do ďaleko na sever do tých údolí pomerne vysoko, napríklad dobili hrad Muráň na Gemery. Čiže uh, toto bola tiež vec, ktorá, ktorá sa im dostala. Samozrejme, niektoré územia sa im tvrdo bránili. Toto je konkrétne také vojsko ľahké jazdy, Sipah, som vám chcel tiež ukázať, ale neukážem. Toto je z legendárny, na legendárny záber uh, z obliehania pevnosti Sygeť v uh, Maďarsku, kde bránili. Uh, v podstate, myslím, že drugetovci to boli, pre Maďarov hrdinovia, a možno aj Rumunie, Slováci, Nemci, kade kto tam bojoval z celej Európy, no a oni sa niekoľko týždňov bránili hrdinské obrovské presile a keď už vedeli, že oni vyhľad, vyhľadovaní, nemajú šancu prežiť, tak otvorili bránu, vyrazili na posledný útok, porúbali všetko po a všetci tam padli hrdinsky. O, o tomto sa dokonca ešte aj spievalo v básniach, takže v tedajších piesňach a básniach. Dobre, poďme ďalej. No, obrana bola samozrejme slabá, pretože Habsburgovci boli nasadení kadetade po Európe, no a využívali, ako bolo vtedy tradícia, vojenská doktrína, žoldnierskú armádu, ktorí boli to profesionálni vojaci, ktorí si dávali najímať a v podstate vedeli strieľať z tých mušket, čo nebolo jednoduché, bol treba naozaj poriadny tréning, veľmi dobrú výzbroj platiť žold. Väčšinou to boli teda z nemeckých krajín, z českých krajín, česí majú množstvo pesničiek ľudových, ako bojujú proti Turkom, v uhrách a ako padnú tam a tiež také balady ako u nás boli, takže Česi naozaj nám veľa pomohli, aj Nemci samozrejme. No, ďalšie však boli aj vojska z Talianska, z rôznych kniežectiev a štátov Taliansky, ktoré Habsburgovci mali pod svojou mocou, alebo ich vyslal pápež. Zo Španielska, keďže Španielska vetva Habsburgovcov, budete ju vidieť ešte na ďalšom obrázku, a im pomáhala, čo to dalo a viete, že oni nasadzovali tie vojska od Nizozemska proti Angličanom až dokonca tu proti Turkom. A toto je vysvetlenie, že na čo oni v podstate minuli všetko to zlato a striebro z Nového sveta, o ktorom som vám rozprával. No, každopádne táto Habs Azúrska armáda rabovala a znásilňovala rovnako ako Turci a preto v podstate, keďže sa správali takýmto spôsobom, tak šľachta veľmi nemala chuť bojovať, tí sa búrili, takže uh, nedalo sa na nich spoliahnuť. Preto obranu museli organizovať v podstate samotní obyvateľia a buď to boli teda mesta, alebo samotné dediny. Uh, buď mali oni vytvorení, ako vidíte tu, už zo so stredoveku zväz stredoslovenských bánskych miest, takzvaná Montapolitána, Montum, Montum je hora, ale aj uh, zároveň Paňa, v latinčine, tak ako v nemčine, berg, že kopec, ale zároveň baňa. A v podstate boli to tých 7 stredoslovenských banských miest, Bystrice, Štiavnica, Kremnica, Nová Baňa, Ľubietová, Banska, Bela a Pukanec. No a oni si vytvorili, tak ako obchodný zväz, tak teraz si vytvorili vojenskú alianciu a dohodli si presne spôsob, akým spôsobom sa budú brániť, organizovať, budú sa informovať o pohyboch nepriateľských vojsk, pozbierajú dokopy peniaze, poskladajú sa na špičkových kapitánov, na obranu mnohých miest, vybudovanie nových opevnení a tak ďalej preto aj Habsburgovci potom už zorganizovali vojenskú oficiálnu tú centrálnu cisárskú obranu tak, že rozdeli Slovensko na tzv. hornouhorský kapitanát a bánsky kapitanát. Hornouhorský kapitanát bolo východné Slovensko a bánsky kapitanát bolo stredné Slovensko. podľa toho aj oni zaplatili napríklad hlavného veliteľa tzv. Banského kapitána, ale to bol často, že generál, hej. Monte Kukoli napríklad, alebo generál Karafa a tak ďalej. No a oni v podstate zorganizovali ohromnú obranu. Ďalšia vec bola, že sa samozrejme museli pripravovať mešťania na boj, čiže boli založené strelecké kluby, strelecké kružky, museli sa v nedeľu trénovať v strelbe na Jalesinových žoldnierov, napríklad na Starom zámku, tu šťani, ktorý bol prebudovaný z kostola a v tomto období preste na protitureckú pevnosť, tak tam bola dizlokovaná posádka jazdcov, žoldnierov, chirisníkov, či mali hešpičko, a 50 z nich bolo stále v pohotovosti. Šťania mala v podstate viac bojovníkov, ale 50 bol pripravený vyraziť kedykoľvek. No rovnako vidiecké obyvateľstvo, dedinčania, dokonca v nevolníci sa musel organizovať domobranu, tzv. milície. To, čo som spomínal, že trénovali sa normálne v boji s kosami zase. Lebo viete, keď si hodíte, čo je, v bitke pri plášťovciach, prišlo veľké 20 tisícové turecké vojsko, to je naozaj obrovská masa, hej, že celé vojsko celého Budinského pašalíku, a im sa postavil asi 3 tisíc a zemanov, šľachticov so svojimi družinami, ale im prišlo na pomoc asi 12 tisíc sedliakov z celého hontu od hontianských Nemiec, Dudiniec až k rieke Iplu a zrazu tam ich prišlo 12 tisíc z tých sedliakov a oni zautočili z boku neočakávane tak, že jednoducho nevedeli tu Turci použiť na nich tie delá a to jazdectvo, lebo aj to jazdectvo je v pohode, ale pokiaľ po, proti vám je, je celá húština tých, tých kopy, ako husiti bojovali, tak zrazu aj dokázali v tej bitke pri plašťovciach vyhrať. Takže toto je zaujímavé all of it Samozrejme, vždy to platilo, bola to skôr výnimka. No a takto bojovali. Ako vedeli, že napríklad majú prísť k plášťovciam alebo tí kolpašania Antolania majú prísť na bojovať, vytvorili výstražný systém, ktorý bol známy od starých Slovanov, ale my všetci vieme, že už v stredozemi si dávali vedieť Tolkienové stredozemi na kráľstvo Rohan a kráľstvo Gondor symbol práve ohňami. Bola to vec bežná aj v Číne, v Koreji napríklad. Rímania si dávali takéto signály no a vybudovali systém vartoviek. Normálne sú zachované mapy rokovaní pánskeho kapitána, tu, kde určia presne, ktoré kopce, niektorým nevieme lokalizovať, že ktoré to boli, a pri ktorých mestách, na ktorých vrškoch budú postavené vartovky, čiže takéto strážne väže, vy krupinčania to veľmi dobre poznáte, vartovku jedinú v podstate tak poriadne zachovalú, ale napríklad na Štiamických baniach je zachovaná takáto väža a vartovka zároveň. Vartovať znamená a upozorniť na nebezpečenstvo. No a väčšinou pri tých vartovkách boli pripravené obrovské pagody z dreva, ktoré keď videli blížiace sa osmánske vojsko alebo nejakých najazníkov, tak tie stráže zapálili túto obrovskú vatru a tieto beacons, tie majáky v podstate svietili v noci, cez deň ste videli dym a tiež ich vedeli zakrývať hej, nejakou posunou striežkou a vedeli si dať signál ako americkí indiáni, že kde sa nachádza nepriateľ, koľko nepriateľov prichádza a mohli v podstate a na ktorom mieste. Takže oni mohli poslať teda svoje vojsko z tých banských miest, ale aj z dedín na miesto bytky a dokázali takto v podstate toto ubrániť. Táto krupinská vartovka je legendárna a keď už máme tú krupinu, myslím, že ešte niekde ju tam ukážem, my vedú tu, tak Krupina sa ukázala spoločne s Novou Baňou a Žarnovicou ako kľúčovými vstupnými bránami, a samozrejme Levice som zabudol, a do oblasti stredoslovenských pánskych miest. Takže preto boli rozhodli v podstate tam dislokovať najväčšie jednotky, najlepšie ich opevniť. A dokonca aj císarska armáda, a najmä do Krupiny, inštalovala: Keď som v Rajčiaroch bolo 50, v Krupine bola bolo posadka 5000 císarských vojakov. Neustále a Krupinu naozaj nikdy Turci nedobili, netrufli si na tedy dobre opevnené mesto. No, okrem toho, množstvo vatrárov bolo obežnené na kopcov, že bola obyčajná drevená, ale nejaká vežička a týmto vatra napríklad napríklad nasytne citlianský vatra, legenda doteraz funkčná, ale ale počítaj trošku historicky, Jozef Horák napísal, tak nie je celkom správne, že vtedy ten hrad už bol zaniknutý. Nie je to pravda, na sítne, vtedy ten hrad bol najväčší vo svojich dejinách a tiež tam mal asi 50 ďalších jazdcov, ktorí mali veľmi dôležitú obrane štiavnice z juhu. No, niektoré mesta, mnohé mesta na novo opevnili podľa návrhov talianských renesančných architektov. Štianicu som vám spomínal, starý zámok, nový zámok. Postavili dve línie opevnení, ktoré je zaujímavé, že majú, sú otvorené v jednej časti a to približne od od piarskej brány, pretože ak chcete sa vytrepať hore kopcom, tak už máte hore Paradise kopec a druhá približne po Glanzenberg, po staré mesto, ktoré fungovalo tiež ako pevnosť, ale takisto dostať sa na červenú studňu znamená prejsť hore Vyhňanskou dolinou alebo Hodrúskou dolinou, čo pre Turko v tom období bolo v podstate nemožné. Takže Šťanica bol jeden z príkladov, ale čo je dôležitejšie a typické pre toto obdobie, tak boli vystávané nové moderné pevnosti. Okrem Leopoldova, nazývaného podľa cisára Leopolda, Jednoznačne treba spomenúť komárno, budete vidieť obrázok, v podstate vidíte ho tu, že oni priamo okrem veľkého obrovského opevnenia na sútoku, teda váhu a... Dunaja vystávali ešte na ďalšom ostrove trojuholníkovú veľkú pevnosť. Dnes tam sídli univerzita Šejo, teda tej reprezentatívne miestnosti. No ale nové zámky bolo vyslovené na novo postavené mesto, ktoré má doteraz v erbe túto veľkú hviezdicu a toto je príklad ukážky fortifikačné architektúry z obdobia renesancie a novoveku, keď sa so použia delostrelectvo. Totižto, ak z dela vystrelíte takúto vežičku vartovku stredoveký hrad, padne sa dobre guľa, dopadne, tak celá väža sa vám aj hrad by zrutia. Preto oni z dielky opevňovali mesta tak, že vybudovali obrovské priekopy, často to bolo na riekach, takisto nové zamky sú na váhu postavené, a zmenili korito rieky tak, že máte tam obrovské noráž 20 metrov široké, 10 metrov hlboké vodné priekopy, potom máte množstvo, máte obyvateľstvo vysídlené zďaleka, aby ste videli pohyby nepriateľa. Často nejaké sady sú tu, ale nesmú byť vysoké, aby ste nemohli schovávať. A potom máte navršené v podstate také pevnosti, ako tu vidíte, že sú také šikmé a sú pokryté metre, metrovou vrstvou zeminy, kde normálne zrastie trávička. Čo je dôvod? Aký je dôvod takáto pevnosť, ako môže vydržať? Keď vystreli dielo, lebo to je jediná vec, ako môžete dobiť, tak vystreli a pekne sa tá guľa vám zapichne do tejto zeme a nič sa nestane. Ak vy chcete sem prísť, musíte toto prepláť, jednoducho vás dostrieľajú, nemáte šancu sa jednoducho ubraň, ne nemáte šancu to dobiť. Jediná možnosť je zobrať tých baníkov, prekopať kanály, vypustiť priekopy, zahádzať ich nejakým bordelom, nejakými pontonovými osmi po prípade, a skúsiť sa dobiť, vyliesť normálne s masou vojska týmto územ, Čiže to, to je strašne náročné. Preto niekedy je jednoduchšie vykopať, normálne vykopať a niekedy aj mesiac, aj dva, aj tri roky obliehali nejaké pevnosti, vykopať normálne štôlne, nanosiť sem výbušniny s tým baníkmi, na to odpáliť a jednoducho sa zrútiť. Takto nové zámky dobili Turci v tomto období zase ďalšej knižnej série, ktorú Ďura Čerevnáka, ktorú vám potom ukážem. Čiže nové zámky boli vystavené ako moderná špičková pevnosť rovnako Leopoldov a patrí v podstate medzi ukážky tej architektúry. Mesto samotné možno tak nevyzerá dnes, že je takto historické z novoveku, ale že veľa budov tam už zaniklo, ale v podstate naozaj má takúto veľmi zaujímavú históriu. Toto konkrétne nie je z nových zámkov, ale z Komárna, ktoré budete ešte vidieť, ktoré bolo rovnako postavené a v podstate slúžili ako, tie, tie, ako takéto pevnosti až v podstate do 20. storočie napríklad takúto pevnosť Verdun vo Francúzsku, tak ju využívali aj počas prvé, aj počas druhej svetovej vojny. No a šťavnicu máte práve tiež renesančnú veľmi účelovú architektúru, a, architektúru s, a, s novým zámkom. Dneska ja si na chvíľku preruším prenos a spomínam, koľko som a zakriem si. Už na mňa slnečko svieti, zakriem si. Ahojte, decka, takže ja som späť. No a zatiaľ som vám odfotil že ako vyzerá v tejto chvíli štiavnici, takže dúfam, že v časoch vašich hodín už uh, ide zase zelená pekná jara a krytnú kvietky, ak teda nezamrzli, takže takto to vyzeralo niekedy v januári napríklad, alebo v februári boli sme radi, že je sneh. Dobre, uh, ja pôjdem rýchlo ďalej, pretože máme tam naozaj len tých 15 minút, takže a naozaj sa vám ťažko je to, je to veľká téma. No, čo je dôležité, decka? Turci postupne dobili časť Južného Slovenska a... Tiež ju pripojili k osmanskej ríši, zriadili tu preto svoju štátnu správu. A čo je zaujímavé, tak život niekedy tam bol znestelnejší pre podaných ako zahraničí, pretože daňový systém, ktorý mali Turci, Osmanský Turci bol miernejší ako naše, nevoľnícke zákony, ak si pamätáte od postane Juraja Dožu, to bolo naozaj dramatické, drastické a naozaj veľký v podstate útlak nevoľníkov. Takže no, ešte sa aj stávalo, že niekedy tí podaní zúfali z tých podmienok na našom území, utekali do Osmanskej ríše, pretože tam, ak zaplatili dane, tak normálne mohli mať aj kostoly postavené, čiže vidíte, že Islám bol v podstate iný. No, boli vytvorené konkrétne v rámci Budinského pašaliku, boli vytvorené Eyalety a neskôr boli zriadené aj menšie, najmenšie okresy tzv. sanjaky, na ich čele bol sanjakbeg a tento bek mal normálne svojich úradníkov, ktorí písali samozrejme arabským písmom po turecky a viedli takéto spory. Čiže ak vy chcete napríklad študovať niečo z Ostrihomu, zo Želiezoviec alebo z Novohradu, čiže okolie Lúčenca napríklad, Modrý kameň, Sečany, to máte okolo Šiach napríklad, Firakovo, ktorý ste samozrejme na tam Novohrade a Malohonte, tak vy potrebujete na približne 50 až 100 rokov informácií do archívu normálnej znalosti turečtiny a arabčiny, pretože toto boli veci reálne, ktoré sa tu diali. Oni vystávali napríklad niektoré mosty, nejaké cesty. Doteraz myslím, že niekde práve na Gemerie alebo v Novohrade zachovaný takýto doteraz turecký most. A rozšírili niektoré hrady, napríklad Filakovo, ktoré dobili veľmi zájmov, pretože taká stupňovitá pevnosť na a mali tam jeden tureckého zajadca a ten zistil, že v podstate on si postupne pozberal handry rôzne, zviazali ukrylých a cez záchod, ktorý bol najvyššie väži Filiakovského hradu, dal nejaké signály Turkom, že môžu tam prísť svojim spolubojovníkom, to robili Hali hrad a spustil v podstate tieto zviazané handry cez latrínu a oni tam vyšplhali a vlastne z vrchu dobili tie spodné poschodia hradu. No, okrem toho dobité boli samozrejme teda Ostrihom a so svojím predmostím nazývaným Parkán, doteraz tak bola Štúrovo, ten názov až 20. storočia samozrejme pre Maďarov musí byť provokujúci, že ho názve podľa Veľkoslovenského národovca a to s typické hurbanové Bernou ako Šafárikov a tak ďalej. Komárno bolo takisto dobité na nejaký čas, lebo to bolo veľmi zle inak práve pre Bratislavu, že odtiaľ mohla potom tá Dunajská flotila, tí galéra, kde veslovali galejníci ísť proti prúdu Dunaja a ohrozovať tieto oblasti. Nové zámky boli po niekoľkých mesačnom obliehaní dobité, potom ich zase dva roky asi, alebo niekoľko mesiacov zase dobíjali, náspäť oslobodzovali kresťanské vojska. Počas obliehania nových zámkov, kde naozaj to boli obrovská vojenská operácia, v celej Európe sledovali všetko túto veľmi dôležitú pevnosť, či Turci si dobijú či nie, tak oni dobili napríklad Šúrany, uh, severne, uh, južne od nich a uh, severne od nich a ešte aj Nitru, ktorú vyplienili. Tu je známa legenda o Corgoňovi, veľkom Silákovi, ktorý viedol nejakú nitrianskú posádku, ktorá Turko potom vyhnala, čiže Nitru vypálili. Levice dobili, uh, do, dobili v podstate zriadili tam maličký Ejálet uh, iba na čas a odtiaľ podnikali útoky uh, aj na Šťavnicu, ktorú však nikdy nedobili. Počas toho však dobili dvakrát a vypálili Pukane, ako jediné z tých siedmých bánskych miest. No okrem toho Šahy, Filiakovo, Sečany, ktoré dnes sú už v Maďarsku, ale dokonca aj hrad Muráň na Gemery, čiže vidíte, že dostali sa ďaleko popri, popri Rimave a ďaleko na sever až k Dobšinej, čiže naozaj hranice, pozrite sa, ich plie, hranice plienenia idú hore hronie, horehronie k nízkym Tatram, pod Kráľovú hoľu na východné Slovensko ďalkožku Prešovu išli Trenčínaž k Púchovu, takže to sú, to sú ohromné veci. Čo nikdy nedobili, tak nedobili nikdy Štiavnicu, sice pravidelne sa tu odohrávali okolo mesta boje a v tom... A, mm, vlastne podvrši, kde tu máme Krupinu nikdy nedobili. Dobili novú baňu napríklad, teda iba vypálili, ale pri Žarnovici boli porazení a vytlačení. To bolo nejak veľmi dôležité víťazstvo. No takisto ani zvolení nikdy nedobili, hoci rabovali celé okolie až pri ponikách na, pri Banskej Bystrici. No druhý obrázok to je myslím, že už toto skomárna, tiež je to skomárna, áno. No a toto je druhá séria Dura Červenáka, ktorá tak kombinuje tu jeho lásku proti tureckým bojom, hranému novoveku a trošku k fantazii, ktoré bol to staroslovanské a toto sú dobrodružstva kapitána Bátoryho, kde on opisuje v podstate príhody tohto hrdinu, tiež od Štiavnice a v podstate tam mieša dosť také aj fantazí, prvky rôznych aj upírov a čarojenice. A je to celkom zaujímavé. A dostane sa, on dostane sa kade tade, až do Rumunska napríklad Brana Irkali ideš v podstate až do, do Iraku sa on dostane, do Osmanskej ríše. Diablo a pevno sa odohráva v Chorvátsku, železný polmesiac. A teraz si musím spomenúť, kde sa to presne odohráva železný polmesiac, ten či už u nás, nie som si istý. No a hradba západu je o dobývaní nových zámkov, alebo by dva diely sú o nových zámkoch, no a jeden diel by mal byť najväčší, ešte posledný, keď sa na neho dostane a ukončí celé tie príbehy. No, vyvrcholenie týchto vojen bolo v podstate sa zlomilo s povstaním Imricha Tekeliho, ktorý bol štvrtým protiabzburským povstaním. No a to už bolo od roku 1677. A jemu sa v podstate podarilo dobiť skoro celé Slovensko, avšak nevedeli zlomiť tú moc Habsburgovcov. No a preto sa Turci rozhodli, aj keď ich ríša už upadala, podniknúť druhú výpravu, už teraz hádam lepšie pripravenú ako tá prvá po 150 rokoch, no proti Viedni. No a takto prišla v podstate na pomoc ďalšia 200-250 tisícov asmanská armáda. Na jej čele bol pobočník sultána uh, Kara Mustafa sa či Černý Mustafa. No a uh, Týchto 200 tisíc bojovníkov v podstate prišlo k Viedni, ktorú začali obliehať. Uh, Viedne napriek tomu už tedy bolo ohromne veľkým mestom, toto toho naozaj inak musím zväčšiť, aby som vám vysvetlil pár veci. No a v podstate to, že bola ona priamo postavená na Dunaji, mala niekoľko pevností okolo a v podstate tradične, ako vidíte, tie trojuholníkové hradby, tak ju v podstate bránili. Turkom sa po troch mesiacoch však naozaj podarilo vybudovať v podstate také linie zákopov, ktoré priblížili a v podstate chránili tých dobyvateľov, a takže potom tí baníci začali podkopávať tie hradby a vyhadzovať do povetria. Naozaj niektoré bašty sa im podarilo zničiť a časť Turkov sa dostala až do predmestí Viedne. Nemusím ani hovoriť, že samozrejme kráľovský dvor cisára Leopolda I, inak veľmi mocného, utekal do Salzburgu alebo do Innsbrucku, do hôr sa schovať a v podstate nikto im, nikto im nepomáhal a to mesto bránili naozaj len mešťania, malička posádka, študenti, tam boli remeselníci a tak ďalej. Až za tie tri mesiace však naozaj im prišla pomoc vo forme v podstate troch veľkých armád. Na ich čele stali dvaje vovodcovia zo západnej Európy. Vidíte tú zmenu, že už máme barok, už nemáme renesanciu z tých 150 rokov. A to bol Karol Lotrinský, ktorý bol jedným z veliteľov krajín teda Svetej ríše rímskej nemeckého národa, plus paperské vojska. No a samotné Habsburské vojska, ktoré dali dokopy aj z Talianska, z Rakúska, z Čiech, tak im veľ, veľ velil francúz Eugen Savojský, veľký hrdina, tu na obrázku, ktorého nezobrali do francúzskej armády, pretože meral 147 cm. A nástup do francúzskej armády musel mať aspoň 150 cm. Takže on takýto kapaty. Nebol bol na, urazený, samozrejme. Ponúkol svoje služby Habsburgovcom, ktorí brali všetko, čo sa vedelo hýbať, čo vedelo udržať zbraň. No a on sa ukázal ako geniálny vojvodca. No a v podstate tieto dve spojenecké vojska z celej západnej a strednej Európy dorazili zo západu po troch mesiacoch a zo, severa, zo severu prvýkrát vlastne vypočuli a dalo sa prísť ďalšie armády, ktorá proti Turkom bojovala na území dnešnej Ukrajiny a Moldavska a to bolo Poľská litovská únia. Viete, že jedna z najväčších krajín Európy vtedy. Bojoval tam sú legendárne príbehy, pán Sobiesky, pán Volodyovský, pardon, uh, ohňom a mečom, kde bojujú proti Turkom. No a tu Poliaci Jan III Sobiesky uh, navrhol polskému sejmu, polsko-litovskému sejmu, ktorý schválil nasadenie celej komplet polskej armády, celej šľachtickej polity, ktorá prišla asi z 50-60 tisícov obrovskou armádou, komplet jazda kirisníkov, pancierníkov a z legendárnych operených husárov. No a takto zautočili z dvoch strán vlastne tieto lotrinské, savojské vojska z jednej strany a poľská ťažká jazda z druhej strany na túto tú, tú osmanský tábor, ktorý tento útok síce vedeli o pohybok vojsk, ale nevedeli si presne, že by na nich niekto zautočil. Stále však mali približne iba mali polovičnú prevahu Turci oproti kresťanom napriek tomu sa podarilo v podstate Turkov rozdrviť, rozohnať ten tábor a v podstate je tak, že Turci utekali, kde sa v podstate dalo. Takto ich preto oslovuje niekoľko ďalších obrazov, ktoré tu máte, či je víťazstvo Jana Sobieského, hej, stred práve s Karolom Lotrínským, tu máte tých pancierníkov, vstup dokonca do Viedne, kde sú oslovaní obidva aj vovodcovia vítaní viedenčanmi a ako veľký navrátil. Krásne je vidno rozdiel medzi tým oblečením tej stredovýchodnej Európy a tej západnej barokovej Európy. Toto využili ten prítomnosť polskej 50-60 tisícovej armády na to, že uh, rovno tieto spojenické vojska Turkov rovno vyhnali zo Slovenska. V podstate v priebuji jedinej operácie, čo však zostalo stať, že Turci v nových zámkoch sa bránili dva roky a práve toto je vedúta, ktorá ukazuje dobývanie nových zámkov. Tu máte Karola Lotrinského. No a v podstate až potom to aj dobili, aj Budín hlavné mesto oslobodili, čiže v podstate jedna jediná bitka a jedna jediná vojnová výprava dokázala zlomiť vojenskú moc Osmanskej ríše. Následne ešte potom Eugen Savoisky ďalej velil, uh, Armádam, ktoré postupne vytláčali Turkov, a ty už bez budína, už v podstate tu nemali žiadne pevnosti, veľké, kde by oni dokázali sa brániť týmto už v podstate presne technicky osvietenský, pomaly vedecky fungujúcim armádám a zatlačili až do Srbska, kde rozhodujúce víťazstvo získali Habsburgovci bitke pri Zente v Srbsku. No a takto sa potom uzavreli dva miery. Jeden bol v meste Karlovac v Chorvátsku roku 1699 a po dobití Belehradu, po oslobodení Belehradu roku 1717 sa ešte prijal tzv. požarevacký mier. Obidva majú takéto scény, kde na diváne sedia Turci, hej, v tureckom sede a samozrejme títo barokoví, barokoví veliteľia a kresťanskí rokujú, že ktoré územia si ponechajú a ktoré oni odvládu. Takže takýmto spôsobom oni oslobodzujú Uhorsko spod osmanskej nadvlády. Obrázok ďalší zobrazuje Karola Lotrinského vstupujúceho s Eugenom Savojským vstupujúceho do Budína. No a mesto, ktoré som dal, je z Košice, ktoré bude takým dôležitým pre vypuknutie protihazurských stovských postaní. Ja sa pozriem, koľko mám času, mám asi 4 minúty, tak dám aspoň nejaký kratučký úvod k tomu a myslím, že v budúce hodiny už pôjdu v podstate rýchlejšie, bude to aj pestrejšie. Košice, ako vidíte, inak tiež majú to opevnenie, tiež majú opevnenie, pozrite, vodná priekopa, majú takéto hradby. Asi štiavnica bola, hadám, jediná, ktorá mala klasické hradby v tom horskom teréne nebolo ani možné to dielostrelostvo nejako významne nasadiť. A naozaj nov, nový zámok, o ktorého bolo 24 kanónov rozostav normálne vonku, tak oni dokázali v podstate držať turkov na dyštanc na 10, na 17 možná kilometrov. Hej, dokázali niektoré gule doletieť. Dobre, a v podstate zároveň s týmito udalostami proti bojov prebiehali tzv. protihauzerské stavovské povstania, v angličtine sa to nazýva často, že Hungarian Rebellions, že ako uhorské alebo maďarské vzbúry alebo povstania. Pre nás v podstate to bol trošku väčšie a najmä pre Maďarov bol všetkých týchto 5 osobností, čo tu vidíte, vidíte veľkými hrdinami, ktoré sa z ich pohľadu, nacionalistického pohľadu, snažili udržať nezávislosť Maďarska. Ale my vieme, že to by nás Uhorsko poradí. Štefan Bočkaj, Gabriel Betlen, alebo Gabor Betlen, Juraj I. Rákoci, alebo George I. Rákoci, Imre Tekeli z Kešmarku, no a nakoniec Ferenc II. Rákoci, čiže František II. Rákoci. V podstate toto vieme, že teda Uhorsko malo tiež vplyvnú šľachtu, vyššiu tzv. magnáti a nižšiu zemanov, no a tí sa ani jedni nechceli zmieriť s vládou Habsburgovcov, ktorí vládli pevnou rukou, čiže v zmysle toho absolutizmu, o ktorý ešte budeme rozoberať pri Angličanov a Francúzoch. Habsburgovci v podstate v prvom rade potlačali to, čo nazývala šľachta, že stavovské práva, práva svojho šľachtického stavu. Myslíme tým práva, ktoré ešte oni brali z zlatej buly Ondreja II. z roku 1222. Čiže 300 rokov staré, starý dokument. To brali o ako slobodu, výsady šľachty, že si môžu vybrať, neplatiť daniem, vybrať si, ja neviem, môžu si robiť, čo chcú s nevolníkmi a tak ďalej. No a samozrejme, v Habsburgovci sa snažili naopak vybudovať absolutistickú a centralizovanú monarchiu tu v Viedne, Rakúsku. Zároveň, čo bol veľmi dôležitá vec, podporovali rekatolizáciu a protireformáciu. Avšak šľachta uhorská, to, čo logicky bude u nás, boli protestanti. Maďari hlavne boli kalvíni, či reformovaná církev, a Nemci, Slováci boli najmä evanielici. Nemusím ani hovoriť, že v Rumúnsku a na Podkarpatskej Rusi to budú obidve tie vetvy pravoslavnej círky, rumúnska aj tá slovánska, staroslovenská, a neskôr dokonca ešte grekokatolická. Čiže ten odboj mal okrem tých stavovských dôvodov, či nejakých tých sociálnych a kudžení tých privilegií aj náboženské dôvody. A preto môžeme kľudne tieto povstanie rátať medzi integrálnu súčasť a integrálnu súčasť a Uh, vlastne tých náboženských vojen. No, na budúce vám, decka, budem rozprávať o tom, ako vyzerali povstalecké armády, kto boli títo divne oblečení ľudia na týchto obrázkoch, ale aj ešte divnejšie, ako vyzerali labanci a kuruci. No a prejdeme si veľmi stručne jednotlivé tieto povstania. Naozaj tu bude veľmi stručné, decka, takže pôjdeme rýchlo, no a pôjdeme potom už na život uh, v tom období raného novoveku a až ďalej pôjdeme. Takže Háda, myslím, že uvidíte veľa vecí. Ja som si dovolil aj pravý už to, že hm, dokonca z dedinky, kde sa môj otec narodil, ktorý 50 obyvateľov, som použil pekný príklad. Dobre, decka, to je z mojej strany všetko na dnes. Takže môžete sa pomaličky pustiť do roboty, do tvorby nového testu. No a teraz zo zasneženej šťavnice dúfam, že v vašom čase o týždeniu, 1,5 týždňa už bude, už bude pekná jar. Dobre, majte sa. Stay negative in tests and positive in mind. Bye, bye.